Prajem príjemný dobrý večer. Dnes vítam vás všetkých na technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Samozrejme vítam všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Tak ako som dnes, respektíve včera písal v pozvánke, dnes opäť budeme venovať tomu materiálu, ktorému sme sa venovali aj minulý štvrtok. Budeme v tom pokračovať, ja vám potom predstavím. Ale predtým niekoľko tých informácií, ktoré sú teraz veľmi aktuálne. Dovolte mi predtým sa vám predstaviť. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 investor spoločnosti alebo projektu Skyway, od júna 2017 na pozícii top expert a zároveň člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Tak, poďme na našu novoročnú cestu, ako som už informoval aj v utorok. Pozrite si veškeré informácie na vašich osobných stránkach, vo vašich kabinetoch, v oddiele správy, tam je celá táto akcia rozpísaná, novoročná cesta alebo konferencia spoločnosti Skyward Community začína 20.12. Je to nedeľa, o 11. hodine stredoevropského času, čiže o 11. to je o 13. moskovského, ale ešte raz zúraznujem, o 11. hodine stredoevropského času. Bude to formát takej vianočnej, predvianočnej konferencie našej spoločnosti, kde spoločne si shrnieme udalosti tohto roka. Samozrejme, budeme veľa odmieňať. Ja som už poslal nejaké návrhy do firmy za Slovensko. Každý regionálny kurátor mal poslať nejaké doporučenia piatich našich partnerov, ktorí budú ocenení. Bude to vo formáte v takom istom, táto konferencia, ako bol Ekofestival, čiže opäť my sa tiež prispôsobíme tomuto formátu, čiže ja tú konferenciu budem sledovať z kancelárie našej spoločnosti v šali na väčší, tak ako som tiež organizoval sledovanie Ekofestivalu. Čiže tí, ktorí sa budete môcť dostaviť, už mám nejaké avíza, že niektorí lídri z okolia alebo z širšej okolia proste prídu do kancelárie, pripravíme nejaký vianočný punč, pripravíme nejaké občerstvenie, samozrejme. Čiže tí, ktorí budete môcť tú nedeľu 20. decembra prísť do kancelárie, aby sme spoločne mohli pozdraviť ostatných účastníkov tejto novoročnej cesty, dajte mi vedieť, ste vítaní. Takže, tak ako som už hovoril, aj minule budeme môcť poslať taký pozdrav z nášho regiónu ostatným účastníkom tejto konferencie. Tiež tam bola možnosť do 7. decembra poslať nejakú fotografiu z vášho života v spoločnosti Skyward Community. Tiež tie fotografie budú, ten fotokonkurs, ako bude vyhodnotený, a víťazné fotografie, 5 víťazných takých koláží sa umiestní na Facebook a bude ocenený. Ja som už tieto nominácie poslal, návrhy, takže opäť sa budeme môcť tešiť na odmeny, ako som už hovoril, zásluhy za prevedenú prácu v tomto roku. Čiže toto, čo sa týka veľmi krátko tej novoročnej jazde alebo novoročnej konferencie našej spoločnosti,
Na čo vás ešte chcem ubezpečiť, organizujeme vianočnú online konferenciu našu, slovenskú, pre našich slovenských investorov, slovenských partnerov, slovenských lídrov. Tá sa bude konať 18. decembra, čiže piatok, pred touto celofiremnou konferenciou, piatok o 18. hodine. Bude to samozrejme tiež online konferencia cez kanál Zoom. Opäť si môžete prečítať informácie vo vašich osobných kabinetoch. Je tam aj link, možnosť prihlásenia sa na túto konferenciu. Tiež proste z hľadiska, čo sa týka Slovenska, pozrieme sa na tento rok, povieme nejaké plány do budúcna. My práve pred touto konferenciou pevne verím, že sa nám podarí zorganizovať meeting s pánom Vinickým, čiže budú najnovšie novinky alebo najnovšie informácie, ktoré sa týkajú holdingu, spolupráce s našou spoločnosťou. Aj na tejto konferencii budeme odmieňať, budú vystupovať členovia vedenia spoločnosti Skyward Community, čiže bude to veľmi také zaujímavé. Predpokladám, že minimálne 2 hodiny táto konferencia bude trvať. Ja ešte zajtra mám meeting s našimi top expertami, kde sa dohodneme na jednotlivých prezentáciách. Pevne verím, že budú veľmi zaujímavé. Takže bude čo sledovať aj na tejto našej konferencii. Opakujem, bude sa konať 18.12. piatok, budúci týždeň, 18. hodiny, o 18. hodine cez kanál Zoom. Flash player bude funkčný. Ja si myslím, že bude funkčný, prečo by nemal byť. Nezvykneme mať nejaký problém. Aj keď ja teraz sa prihlasujem stále na tieto webináre cez Operu, lebo nejak Mirapolis, ja neviem, prestal podporovať audio, takže nebolo ma počuť, takže som pripravený, prihlásený za každým cez systém Opera. No, toľko to k tým novostiam. Ja si myslím, že viac toho práve povieme počas týchto dvoch konferencií, či z hľadiska spoločnosti, či z hľadiska globálnej spolupráce s holdingom. Určite budeme veľa hovoriť o plánoch. Budú nové možnosti také motivačného charakteru. Vieme, že dnes už za 50 minút končia tie programy, ktoré doteraz boli platné, predĺžené do 10. decembra. Od zajtra budú platiť nové parametre týchto programov, čiže ešte tí z vás, ktorí chcete tých posledných 50 minút využiť, tak máte možnosť. Ja som dosť pomohol viacerým investorom, viacerým klientom tento týždeň, konkrétne aj dneska, nejakým 3 alebo 4. Takže pokiaľ by tam boli nejaké problémy s prevodmi, tak dajte mi vedieť, keď sa dá, tak vieme si takýmto spôsobom navzájom pomôcť. Čiže toľko to z tohto balíčka. Poďme na ten materiál 55. 55 spôsobov defragmentácií negatívneho zmyslového jadra. Ja som už minule hovoril v štvrtok, že tento materiál bol zostavený na základe informácií z internetu, to znamená z tých všelijakých otázok, polopravd, všelijakých komentárií na internete, a profesionálne bol spracovaný na pomoc nám, aby sme našim potenciálnym zákazníkom, ktorí niekedy sú neinfikovaní už s tými všelijakými krivými informáciami z internetu a pri rozhovoroch nám dávajú rôzne otázky,
aby sme vedeli jednak argumentovať, aby sme vedeli odpovedať na tieto otázky a zdôvodňovať niektoré ich argumenty, ktoré sa týkajú tých vecí, ktoré sa dozvedeli na internete. Čiže, lebo naozaj tých informácií na internete je veľmi veľa a dobre vieme, že od istého času funguje niekoľko skupín na internete, kde tí lídri dokázateľne, to sú dokázané veci, sú platení za to, aby proste šírili polopravdy, aby proste zadávali také spochybnenia projektu Skyway, aby proste vnášali také pochybnosti, aby proste očerňovali ten projekt. Vieme, že v mnohých prípadoch je to žiaľ Bohu oficiálny postoj proste našich konkurentov. Hovorí sa, že v biznise dneska je možné všetko, takže nie je potrebné brať všetko tak vážne a nie je potrebné hneď, ako som dostal proste niekoľko upozornení od respektíve takých správ od mojich kolegov, že prečo sa neobraciame na súd a tak ďalej. V tomto prípade to nemá veľký zmysel, lebo viete, že vo veľa prípadoch veľa vecí je veľmi ťažko dokázať ako zlý úmysel. A dokonca, ako som hovoril, že sa urobila jedna vec, že sa pozvali niektorí takíto novinári v Bielorusku, ktorí permanentne už dlhší čas kritizujú projekt, proste objavujú nejaké nepravdy alebo polopravdy, dokonca boli pozvaní do ekotechnoparku, mohli sa previesť na tej technológii, videli to na vlastné oči. A keď opustili ekotechnopark, proste pokračovali v tom štýle ako predtým. Čiže veľakrát nemá význam. Viete, že kvôli takýmto veciam minulý rok Pajunický sa obrátil priamo aj na prezidenta Bieloruska. Čiže my musíme dokázať tými vecami práve, ktoré sú už urobené, ktoré sú reálne a musíme argumentovať tým, čo máme v rukách. My sme minulý týždeň vo štvrtok prešli tie niektoré veci. Ja som spracoval ďalšie tie odpovede, respektíve tie veci, ktoré sa objavili na internete. Lebo ako som hovoril, to sú reálne veci, brané z internetu, spracované na aj hĺbšie pochopenie nám, pre nás, na argumentáciu a na objasnenie tej situácii, ktorá naozaj je, na lepšie argumentovanie. A ja si trúfnem povedať, že v mnohých prípadoch aj pochopenie, ako vlastne ten biznis v spoločnostiach, či už v holdingu, alebo v našej ide. Čiže budem v tom pokračovať. Samozrejme, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, kľudne mi to napíšte do chatu, ja preruším komentár a budem sa venovať aj tým vašim otázkam. Čiže prešli sme, ako som hovoril, niektoré tie veci, ktoré sa týkajú aj vzťahu k politikom alebo vzťahu politikov k nám, k nášmu projektu. Je to isté, ako keď hodnotíme situáciu v globále, že je aj z našej strany potrebné čerpať informácie z viacerých zdrojov, nespoliať sa len na jeden zdroj. Vieme, ako to v tom mainstreame chodí, že keď človek chce byť in, keď chce byť v obraze, tak naozaj musí čerpať informácie z viacerých zdrojov. Aby som začal takou tiež jednou vecou, ktorá sa objavila v internete, dokonca ja som sa touto informáciou stretol. Táto informácia hovorila, že v 70. rokoch bola technológia
Technológia Skyway testovaná na prístroji Hudson. To je prístroj, kde sa testujú vibrácie a kde sa testujú rýchlosť alebo bezpečnosť z hľadiska vibrácií. A tam bolo doslova písané, že počas toho testovania vibrácie zhodili vagón z trate. Proste, že tá technológia, tá kabína, ktorá bola testovaná, neprešla tým testovacím zariadením Hudson. No a samozrejme, už potom sa rozbehli ďalšie negatívne komentáre, že veď samozrejme, veď to sú len také papundekové a všelijaké takéto veci. No, viete, keď človek neznalý technológia, to môže byť človek, ktorého zajtra stretnete, s ktorým sa stretnete na meetingu, alebo sa začnete s ním zaoberať cez Skype alebo cez Zoom, chcete mu predstaviť projekt, on vám povie. Však ja som čítal na internete, že tá technológia nespôsobila, že proste tam boli nejaké testy a táto technológia neprešla. Lebo ako pre bežného človeka je ťažké rozlíšiť rozdiel medzi technológiou strunovej dopravy, Skyway, ktorá mimochodom odolá bočnému vetru až 1000 metrov za sekundu. Tieto veci, pokiaľ máte po ruke papier a pero, také zápisky si môžete urobiť, aj napriek tomu, že ako som slúbil, keď ja skompletizujem tento celý materiál, tak určite dám do mailu alebo nejakým spôsobom buď cez Skype vám ho sprístupním. A rozlíšiť proste, aký je rozdiel medzi našou technológiou a rozlíšiť to od konvenčnej lanovky, ktorá vlastne bola testovaná v Hudsone. Čiže lanovka bola testovaná, nie je naša technológia. Ale samozrejme, podobnosť tam je, tak prečo nerozšíriť informáciu cez internet, že technológia Skyway bola testovaná v Hudson. Samozrejme, ten argument opäť obligátny, ja zopakujem tie argumenty, alebo tie veci, ktoré sa už dosiahli, aby ste si to nejakým spôsobom tak vrili. Vieme, že 4 z 11 vyvinutých vozidiel spoločnosti Skyway už boli certifikované ministerstvom dopravy Ruskej federácie. A to si každý môže overiť u certifikačného orgánu, stačí ísť na certifikačný orgán, tam tie certifikáty sú zapísané. A podľa všetkých kľúčových charakteristík sú najbezpečnejšie zo všetkých existujúcich konvenčných dopravných systémov, vrátane lietadiel, automobilov, jednokolajových vlakov a systémov. Takto to bolo napísané, 1000 metrov za sekundu, možno 100, neviem, ale takto to mám zapísané. Pozriem sa na to ešte raz a vieme, že bočný odolávaniu bočného vetra je to rýchlosť do 140 km za hodinu. Tak si to z tohto odvodte. Čiže tento príbeh o jazde lanovkami na lane alebo oceľovom lane nemá nič spoločné s technológiou strunovej dopravy. Čiže to je odpoveď na to, že aby ste mali informáciu, že áno, na tom zariadení Hudson bola skúšaná konvenčná lanovka, nie je naša technológia. Zaujímavá otázka, ktorá sa za každým rozoberá a vracajú sa k tomu pravidelne všelijakí tí troli, tak naši ruskí priatelia nazývajú týchto ľudí, ktorí rozširujú všelijaké tieto informácie. Prečo spoločnosť zhromažďuje prostriedky od obyčajných ľudí? To je taká lepkavá téma na ohováranie,
A odpoveď na to, alebo vysvetlenie je veľmi jednoduché a vychádza treba sa aj zo štatistiky, ktorú si môžete nájsť, že takmer všetky startupy v Rusku, ale aj vo svete zhromažďujú prostriedky od súkromných investorov. Vrátane startupu Elona Muska. Že? Áno, lenže na rozdiel od startupu Elona Muska, on dostal ohromné príspevky od štátu, od Spojených štátov, od vlády. A vieme, že pán Junický 20 rokov chodil po všelijakých kanceláriách, po všelijakých ministerstvách a žiadal, ukazoval, presviedčal zdroje od ruskej vlády, no v tom čase, žiaľ Bohu, sa nedočkal. A to, že sa takýmto spôsobom získavajú prostriedky od súkromných investorov, to je úplne bežná medzinárodná prax. Máme veľa startupov aj na Slovensku, po svete je strašne veľké množstvo startupov, všade sa proste zhromažďujú prostriedky aj od bežných ľudí. Lenže je potrebné vedieť, že spoločnosť, keď hovorím o materskej spoločnosti Global Transport Investment, lebo tam končia všetky prostriedky, môžeme kľudne odpovedať, že nezbiera prostriedky, ale požičiava si od investorov peniaze vo výške 4% na základe zmluvy o konvertibilnom úveru. Prečo o tom takto hovorím? Keď si to rozoberieme, že nezávislá certifikovaná auditorská spoločnosť ocenila duševné vlastníctvo, tedy technológie na 400 miliard dolárov a ja som viackrát hovoril, že čo je v tom duševnom vlastníctve, to sú patenty, to sú všetky tie veci, ktoré už sa dosiahli, tam je technológia, tam sú budovy a to duševné vlastníctvo sa patenty všetky, samozrejme, informácie, vedomosti, ktoré, to sa certifikuje podľa určitých predpisov, podľa určitých štandardov. A toto ocenenie môžu robiť len spoločnosti, ktoré na to majú certifikát. A táto spoločnosť, nemám tu teraz meno tej spoločnosti, je to anglická, londýnska spoločnosť, ktorá toto ocenenie duševného vlastníctva urobila. A samozrejme, do duševného vlastníctva boli zahrnuté tie projekty, s ktorými sa v tej dobe počítalo. Ja som dokonca, niekedy možno v lani, možno začiatkom tohto roka asi nie, ale vládi ukazovali aj tie certifikáty, ktoré boli zahrnuté do toho duševného vlastníctva. Čiže tá hodnota toho duševného vlastníctva, ktorá bola urobená, činila 400 miliard dolárov. Viem, že tam boli zahrnuté projekty, ktoré by sa mohli urobiť do 10 rokov. A teraz spoločnosť a pán Junický toto duševné vlastníctvo predal, respektíve dal do Unistring Technologies, do spoločnosti. To znamená, že on osobne ako fyzická osoba sa zriekol a dal to do právnickej spoločnosti. No a Global Transport Investment ako materská firma, základná firma, ktorá je majiteľom technológie na základe tohto duševného vlastníctva emitovala podiely. Čiže a tu vzniká niekedy problém preloženia do angličtiny podiel, akcia, lebo
podiel, opcia, akcia, v angličtine shares. Ale vzhľadom na to, že my sme v startupovej fáze a nerobíme predaj, nákup akcií. Akcie budú, až keď spoločnosť pôjde na burzu, ale v angličtine na to slovo, že assets. To vlastníctvo tej firmy, majetok tej firmy. Čiže preto my hovoríme, že tým, že človek požičia spoločnosť alebo zainvestuje do spoločnosti, do projektu, to je úplne jedno. Na základe konvertibilnej zmluvy, tá konvertibilná zmluva hovorí o tom, že každý prispievateľ, každý investor po troch rokoch má právo požiadať o vrátenie tej svojej investície s maximálne 4% úrokom. Až potom, keď toto je urobené, každý z nás môže požiadať, to je tam tá podpísanie tej druhej zmluvy, že chcem byť vlastníkom tých startupových podielov alebo vlastníkom časti toho majetku. A spoločnosť by to vyjadrí v podieloch. Čiže ja si môžem zabezpečiť v prvom kroku, že za to, že ja požičiam spoločnosti nejaký obnos peňazí, spoločnosť mi ako protihodnotu dá cez veľmi dobré podmienky, teraz hovoríme napríklad o diskonte 1:100 z tej nominálnej hodnoty, dá mi určitú časť svojho majetku požičiami ako zábezpeku, ktorú ja môžem, potom to ja môžem požiadať spoločnosť, že ja nechcem o 3 roky požiadať o navrátenie mojej požičky, ale nechám si tú zábezpeku, ktorú som od nej dostal. To je tá, kde sa odsúhlasuje, že chcem byť majiteľom tých podielov, ktoré spoločnosť mi dala ako protihodnotu na moju pôžičku, na moju investíciu. Čiže to znamená, že každý investor, ktorý verí v projekt, môže získať podiely spoločnosti. Ale nemusí, lebo tým, že ja poskytnem pôžičku, že ja zainvestujem, to neznamená, že automaticky som majiteľom podielov spoločnosti a som spolumajiteľom technológie, lebo som získal kus majetku tej spoločnosti. Ale to znamená, že až potom som majiteľom a spolumajiteľom technológie, keď som zaregistrovaný v registri a keď som už odsúhlasil tú požiadavku, že chcem byť naozaj majiteľom tých podielov, ktoré som dostal ako protihodnotu. Keď nechcem, keď si len chcem uchrániť, čo stále hovorím, len hodnotu svojej investície, nemusím požiadať, aby mi spoločnosť dala vlastnícke právo tým, že ma zapíše do registra. A proste nechám to otvorené a po troch rokoch bez všetkých obmedzení môžem si vypýtať svoju pôžičku, svoju investíciu späť. Toto je potrebné aj tým novým ľuďom za každým vysvetľovať, že každý má dve možnosti. A veľakrát sa to nerobí a potom ľudia, napríklad po troch rokoch prešlo, ja by som chcel naspäť svoju investíciu, lenže on požiadal, aby bol zapísaný v registri. To môže urobiť hoci ktorý čas. To môže urobiť, keď sa presvedčí naozaj o faktoch. Čiže nemusí to hneď pri prvom kroku, keď odsúhlasí konvertibilnú zmluvu. Môže chcieť vrátiť svoje prostriedky po troch rokoch, no a chce, môže z investície získať plus 4%. Čiže tu nejaký proste zákon, konvertibilná zmluva letí po celom svete.
Čiže keď ja dávam podporu, požičku, investíciu, neznamená, že už aj v tom momente som majiteľom tej protihodnoty tých podielov, až potom, keď požiadam o tie podiely a som zapísaný v registri. Ďalšia vec, ktorá veľmi letela istý čas, že však ako ten projekt Skyway, to je len podporovaný malými investormi, že nie sú veľký investor, že prečo neexistujú veľký investor. No, otázka je legitímna, samozrejme. No, veľkí investori pre startupy znamenajú na jednej strane rýchly rast, môžu znamenať, na druhej strane vysoké riziko. Čiže rýchly rast spočíva v tom, že s tými veľkými investormi alebo veľkými investičnými prostriedkami je možné dosiahnuť rýchlejšie dokončenie projektových etáp. A to riziko zase je v strate nezávislosti a v prenose riadenia a kontroly nad podnikom. A veľmi ľahko by sa mohlo stať, že takíto veľkí investori preberú riadenie projektu. A možno viete, možno neviete, ja som o tom hovoril, že počas startupového obdobia pán Junický už mal niekoľkokrát takú situáciu, že sa takíto veľkí investori pokúsili privlastniť si podnik, pokúsili si privlastniť túto technológiu. Hovoril som o tom, môžete si na strane pán Junického prečítať informácie, že už bolo nie raz tak, že boli pripravené zmluvy, kde zo strany takýchto veľkých hráčov bolo napísané, že 51%. V tom momente strácate všetky právomoci riadením a riadenia projektu. Nemusí to byť samozrejme zámer, ale takto veľmi ľahko sa likviduje konkurencia. Čo by to bolo Siemensu proste vraziť do tohto obchodu, by som tak povedal, do tohto projektu niekoľko 100 miliónov, aby zamedzila rozvoju. Lebo však dobre vie, že v budúcnosti to bude strašne silná konkurencia. Posledný taký pokus bol v Arabských Emirátoch, kde už existovala dohoda medzi vládou Spojených Arabských Emirátov a došla ako na oko, na pohľad výhodnejšia ponuka z inej kráľovskej rodiny. Doteraz sa nevie, či to bola proste skúška toho partnera, s ktorým, alebo tej kráľovskej rodiny, s ktorou je podpísaná zmluva, alebo to bolo nezávislé naozaj, že pretiahnuť na druhú stranu. A keď to vyzeralo byť výhodnejšie, Kajunický odolal, proste prejavil lojalitu tým, ktorí ho prijali, tým, s ktorými sa dohodol, aj keď na oko proste tá ponuka mohla byť výhodnejšia. Čiže preto v záujme zabezpečenia ochrany majetku investorov bol zvolený tento model rozvoja startup. Lebo viete, ešte aj v tomto čase, keby prišiel taký rozhodujúci veľký investor, jemu nikdy nebude záležať na osude drobných investorov. Čiže to je taká bezpečnosť a záštita aj pre nás, že ten startup, podľa mojej mienky, sa dotiahne takýmto spôsobom. Aj keď tu o investícii nejakých 50-60 miliónov dolárov od niekoho, to nie sú rozhodujúce
rozhodujúce čiastky. Tu sa jedná o miliardy, pokiaľ to berieme v náväznosti na množstvo podielov alebo na ten majetok, ktorý je k dispozícii. A koniec koncov už vidíme, že proste čo urobilo zhruba 500 000 ľudí z nejakých 200 krajín sveta v tomto projekte, že ide to možno pomalšie, ale bude ten projekt urobený takto, ale čo je hlavné, že budú zabezpečené záruky pre nás, drobných investorov. Minulý týždeň, pred dvoma týždňami, keď sa začali rozširovať informácie o tom, že tá bývalá druhá spoločnosť, proste tam sa môžu odkúpiť podiely a tam sa poskytujú dvojnásobky a blablabla, tak začala sa rozoberať otázka, no prečo spoločnosť nevychodí so svojimi akciami na burzu. Hovorili sme už o tejto otázke, ale z hľadiska toho, aby sa zabezpečilo stále také, by som povedal, také pnutie medzi už existujúcimi investormi, aby sa odrádzali tí potenciálni budúci investori, tak stále v nejakej viazanosti táto otázka, však to je len také, to sú tam také veci, spoločnosť nepôjde, nemá na to, nechcú ju financovať a tak ďalej, aj keď z úst pána Vilického tiež oznelo, že ten proces prípravy predbieha a nie je to len taký ľahký proces, že spoločnosť, ktorá chce vyviesť akcie na burzu, musí naozaj spĺňať veľmi striktné burzové podmienky a to sa nemôže stať z jedného dňa na druhý. No, samozrejme na to, aby toto sa mohlo udiať, tak je potrebné, ako bolo povedané alebo napísané aj v tom business pláne, že východ na burzu je plánované 15. etapa, respektíve po ukončení 15. etapy tá verejná, počiatočná verejná ponuka, čiže to IPO, Initial Public Offering, alebo emisia akcií na burzu. No, ja osobne predpokladám, že pokiaľ nejako extrémne táto situácia ohľadne koronavírusu neovplyvní fungovanie našich partnerov, rozhodujúcich partnerov, teraz myslím Spojených arabských emirátov, tak a keď všetko bude pripravené na budúci rok na to, aby sa spustili prvé projekty, tak ja som celkom uverený v tom, že budúci rok by to IPO aj mohlo byť. Či už v druhej polovici ku koncu, ale čo je viac isté, a budeme o tom hovoriť aj na porade s pánom Junickým, je STO, čiže na elektronickú burzu, určite skôr pôjde spoločnosť na túto burzu ako na IPO. Čiže to je fakt, lebo sa doťahujú veci v poslednom štádiu, nejaké testovanie prešlo, de facto de jure spoločnosť je nachystaná, takže ten security token offering možno bude ešte skorej, ako si to vieme predstaviť. Samozrejme, tam je dôležitý faktor a včera, keď som mal webinár s tureckými investormi a s tureckými lídrami, tie sa na toto pýtali, že koľko vlastne financií je ešte potrebných, aby sa ukončili etapy. Dobre, vieme, že podľa business plánu
Každá etapa mala stanovené 25 miliónov dolárov zhromaždených prostriedkov by malo byť, samozrejme vyplnené určité práce, čiže tá 14. etapa 25, 15. etapa 25, dokopy tieto dve etapy nejakých 50 miliónov. Vieme, že nie každá etapa bola dofinancovaná celkom, to viem podľa slov pána Janického. No a vieme aj to, že na druhej strane je potrebných okolo 200 miliónov dolárov na výstavbu, dokončenie, certifikáciu vysokorýchlostnej dopravy, na čo je veľký záľusk práve v arabských štátoch. Nie je náhoda, že okrem toho, čo bolo naplánované aj v Šarži, že tie 2,5-kilometrová, tá 2,5-kilometrová trasa sa buduje pre morské kontajnery a pre vysokokapacitnú mestskú dopravu, že začalo sa s budovaním 100-kilometrovej trasy. Na internete, respektíve na Facebooku, je tá trasa vyobrazená, o ktorej som hovoril, ktorá bude prechádzať takých 30 kilometrov takých horských pásmach, lebo naozaj momentálne najväčší fokus alebo najväčšia požiadavka je na prepravu morských kontajnerov. To nie je náhoda, že práve centrum Skyway bude spojený s prístavom Spojených arabských emirátov. Čiže to je veľmi, veľmi dôležitá vec. A tu už proste vyvstane otázka potrebnosti tých zdrojov. To vlastne bude závisieť od toho, kde tá vysokorýchlostná doprava bude postavená. Či bude postavená v Dubaji, ako pôvodne bolo naplánované. Lenže ja som už hovoril, že už podľa tých skúseností, ktoré sú zo Šarži, z centra, z budovania tých trás, ktoré sú už tam vybudované, že tam to bude o mnoho drahšie, ako sa možno aj pôvodne predpokladalo. Že lacnejšie by to bolo niekde v Európe, robia sa nejaké rokovania, ale najlacnejšie z hľadiska zdrojov, z hľadiska prístupu aj ľudských zdrojov by to bolo v Bielorusku. A to som tiež hovoril, že tam rokovania prebiehajú a ja by som sa prikláňal tej variante, že tá 22-kilometrová trasa pre vysokorýchlostnú prepravu, aby bola vybudovaná v Bielorusku v blízkosti ekotechnoparku, kde veľmi ľahko sa môžu previešiť i testy. Viem, že tam máme testovacie zariadenia, kde sú k dispozícii odborníci, proste inžinieri, technici, konštruktéri a tak ďalej, kde je výrobný závod. Aby to bolo najjednoduchšie a najlacnejšie. No a v tomto prípade už môžeme hovoriť o tom, že už by naozaj spoločnosť aj privítala takých investorov, ktorí by zainvestovali 20 miliónov, 50 miliónov. To nie sú proste takí nejakí žralovci, ktorí by ovplyvnili osud nás, malých investorov, ale pomohli by v tomto štádiu a veľmi by sa urýchlila výstavba vysokorýchlostného medzimestského a medzinárodného systému Skyway. Samozrejme, že ako som už hovoril, je potrebné tieto veci trošičku odlíšiť, lebo vieme, že síce práce, ktoré boli naplánované aj podľa toho business plánu, aj výstavba alebo dokončenie alebo priebeh tých 15 etap spolu s výstavbou v ekotechnoparku, sa to z tých určitých príčin, ktoré sa stali, predĺžilo, ale nič to nemení na tom, že jedno nie je podmienené s druhým. Čo chcem tým povedať? Že ukončenie 15. etapy, alebo takto, začatie výstavby trestných projektov nie je podmienené tým, že má byť ukončená 15. etapa. Absolutne nie. A teraz so skutným svedomím môžem povedať, že určite sa stane to, že
sa začnú adresné projekty budovať skorej, ako sa ukončí 15. etapa. Dokonca nie je to zviazané ani, alebo východ na burzu nie je s tým zviazané. Proste opäť, na elektronickú burzu určite pôjdeme, ja si to rovnem povedať, možno ešte v priebehu 14. etapy, bude závisieť samozrejme všetko od toho, ako dlho bude trvať ďalšia podetapa, lebo bolo hovorené, že tá 14. etapa bude mať 3 podetapy. Takže uvidíme, ale STO sa určite uskutoční ešte v 14. etape, čiže to je elektronická burza. No a keď sa podarí budúci rok naozaj začať s projektami, a to sú aj podľa slova pána Ľudského projekty nie za 100 miliónov. To sú naozaj projekty na entu, ktoré sú naplánované. To znamená, že aj tá predplatba bude veľmi slušná. A z tohto dôvodu naozaj môžeme reálne predpokladať, že v tom roku 2022 by mohli byť vyplatené aj prvé dividendy. A keď by sa ešte podarilo do konca budúceho roka aj to IPO, to by naozaj bolo plus, lebo tam už vznikne, proste opäť vzniknú možnosti pre nás, hlavne pre tých, ktorí plánujú potom odpredať svoje akcie cez burzu už v tej hodnote, ktorej budú. Ale, má to jedno ale. V prvom rade nikto nepredpokladal túto takzvanú koronapandémiu, že to ešte v januári, vo februári už sa o tom začalo, ale ešte nebolo nič a vidíme všetci, sme svedkami tej situácie, ktorá nám nastala, hlavne tu na Slovensku a som veľmi nadšený v úvodzovkách, že zase čo nás čaká tu na Slovensku. Nikto z odborníkov, z ekonómov, bankérov nevie odhadnúť následky na budúci rok. A teraz si predstavme jednu vec, že už by spoločnosť bola na burze. Áno, odišla by, už by je na burze, všetko bolo v poriadku, s nominálnou hodnotou 1 dolár, jedna akcia. Otázka je, že momentálne či by tá hodnota tých akcií išla hore. A či vieme predpokladať, čo sa môže stať budúci rok, keď tá ekonomická kríza udrie, lebo tá ekonomická kríza udrie. No ako, keď len sledujeme už teraz nejaké dielčie výsledky, samozrejme, že vlády nechcú uverejňovať reálne stavy štátov, akom sú po ekonomickej a finančnej stránke, ale tá situácia je katastrofálna. Katastrofálna. Čiže keď ešte nebude vyriešený, proste nebude vyriešený ten problém s koronavírusom a budúci rok udrie tá ekonomická a finančná kríza, ako to zasiahne firmy, ktoré sú už na burze? Základná otázka. Čiže možno, že je to riadenie osudom alebo nejakou božou milostivosťou, alebo ako by som povedal, že všetko sa urobilo tak, že spoločnosť si nevyšla na burzu a otázka je, že nie je teraz lepšie počkať, čo bude po, keď sa uvidí proste. Nikto nevie, ako budú burzy. Nikto nevie, ako sa zachová burza. Nikto nevie proste, ako budú tie veľké firmy. Či akcie budú padať. Ako to bude. Čiže radšej tú búrku prečkať v kľude, robiť si svoju robotu, pripravovať si projekty. A aký veľký prínos bude pre spoločnosť, keď už začneme reálne robiť, stavať projekty, že naozaj to odborníci budú vidieť, že už tam ide výstavba, vo Vietname ide výstavba, tam ide výstavba. Ako nás budú ináč prijímať na burze a aký to bude mať vplyv na nárast hodnoty akcií? To je veľmi dôležité. To je veľce, veľce dôležité, lebo
veľmi ľahko by sa mohlo stať, že začiatkom budúceho roka, keď toto všetko vypukne a keď ešte nebudú realizované projekty, že by sa tých hodnota tých našich akcií už na burze zrútila. Takže radšej neexperimentovať, radšej vyčkať, čo bude, ako bude, potom sa uvidí. Potom už môžeme rovnými nohami vkročiť na burzu. Ďalšia otázka, ktoré sa chcem trošičku venovať, je to, že áno, však je pyramída, alebo vysoké percento, ja neviem, 30-40% sa dáva na odporúčania. Je to hriech? Áno, využívame verejné financovanie, alebo ako sa to nazýva ešte aj nejaké davové investovanie, alebo crowd investing, crowdfunding. Veď sa to využíva na celom svete. Už väčšina obchodov, idete do Teska, idete do Kauflandu, idete do Naj Elektrodom. Všade majú vernostné programy, všade majú partnerské programy, banky majú partnerské. Karty platobné majú partnerské programy. A je to na každej z tej na každej spoločnosti, že koľko sa aj oplatí vrátiť, alebo akým spôsobom sa tej, ktorej spoločnosti oplatí odmieniať tých ľudí, ktorí proste prinášajú investície. Však vieme dobre, že po tom, čo pán Anatolí Eduard Učunický 20 rokov navštevoval ministerské kancelárie, snahy získať financovanie pre túto strunovú dopravu, pre strunovú technológiu, a videl, že nemá tu žiadny zmysel, lebo každý len sľuboval. Tak sa obrátil na obyčajných ľudí. Ako ste vy, ako sme my všetci. A ľudia na rozdiel od tých úradníkov, lebo viete, keď úradník nie je sám zainteresovaný, on neurobí maličko ničo, nepohne maličko. A ľudia uverili v technológiu, uverili v neho, a začali sa robiť investície. Predstavte si v tom roku 2014, keď sa začal financovať projekt, toto je potrebné povedať tým novým potenciálnym klientom, keď nebolo naozaj nič. Jedinou zbraňou pána Junického bolo to, že on dokázal presvedčiť ľudí a dať im ohromné výhody. Keď im povedal, však nebláznite, je tu projekt, ktorý raz zmení celý svet. A tí prví investori za svoje investície získávali podiely s diskontom 1:2000 na 1:1500. Čiže a opäť je potrebné argumentovať, však pozrite sa za tých 5 rokov, čo sa podarilo dosiahnuť u spoločnosti, že už je vybudovaných 7 nadzemných železničných tratí rôznych typov, celkové dĺžke asi 4 km na bývalom tankodrome, o rozlohe 37-36 hektárov, vybudovaných na viac ako 10 000 m2 sú, je výrobná oblasť, ktorá zamestná viac ako 1000 vysoko kvalifikovaných odborníkov. Navrhli sa, vyrobili sa 11 zásadne odlišných modelov sa vyrobilo vozidiel. A to sú najkomplexnejšie stroje, ktoré na svete nemajú obdoby. Je to potrebné takto hovoriť, lebo takto to je. 4 z nich sú certifikované, už, myslím si, že už aj 6 certifikované ministerstvom dopravy. Bol vyvinutý prototyp najväčšieho nákladného dronu na svete. Teraz o tom drone nepočuť, ale je to fakt. Proste spoločnosť vytvorila jedinečné sociálne elektrické vozidlo pre používateľov invalidných vozíkov, do ktorého môže vodič vstúpiť na elektrickom invalidnom vozíku, ktorý tiež vyvinula naša spoločnosť. A v ňom sedieť a môže riadiť auto.
v šarži Spojených arabských emirátov začala sa výstavba inovačného dopravného klastra, centra. Budujeme tam už štvrtú trasu. Odsúhlasený je projekt pre Dubaj. 15-kilometrová trasa s 21 stanicami. To sú všetko fakty. Tam je potrebné, aby ste proste vedeli. A toto obyčajne zabere a vyvracia potom tie domienky, ktoré títo naši potenciálni klienti majú. Ďalšia taká vec, ktorá sa objavila na internete a bola v takom negatívnom zmysle okomentovaná, že kde sú zmluvy na tie 100 miliard dolárov, tie objednávky, o ktorých sa rozprávalo. A pán Ľudský tiež povedal, 100 miliardov, to je len kvapka v oceáne v porovnaní s potenciálom veľkosti trhu, na ktorý vstupujeme. Viete dobre, že boli pripravené projekty na podpis cez výstavbu Expo. Sa podpíše. A to sú tie projekty. To neznamená, že na tých projektoch sa nerobí. Teraz, čo mám informáciu, zhruba na 20 projektoch sa robí predprojektová príprava, ktorá je už v rôznom, ako by som povedal, úrovniach dokončení. Čiže tie projekty naozaj sú. Niektoré sú dokončené, niektoré sa dokončievajú, niektoré tam je len návrh technológie, niektoré sú v predprojektovej príprave. Ale to neznamená, že sa na tom nerobí, že nie sú urobené dohovory. Dohovory sú urobené. Čiže to je jedna stránka veci. Druhá stránka veci, že určite nás, naši konkurenti na tomto trhu nečakajú s otvorenou náručou. A určite spoločnosť ako Siemens alebo čínska nadnárodná spoločnosť CRRC, čo je vysokorýchlostné vlaky, určite nás nečakajú s tým, že nám, oni sú už pripravení nám odovzdať nejaký trh, aby spoločnosť zarobila peniaze. No preto existuje proste odpor voči tejto pokrokovej inovatívnej technológii. To je normálne. Podľa mňa to síce nie je normálne, ale takto chodí biznis vo svete. No a samozrejme, na druhej strane zlyhanie niektorých zmluv a dohôd v niektorých krajinách práve v niektorých prípadoch príčinou boli tie negatívne veci na internete a ešte veľa vecí, ako ktorých možno ani nie všetci všetko vieme. Takže, ale najhlavnejšie je to, že spoločnosť a technológie naozaj v tom bode vývodu technológie na svetový trh a bude nás hrozne ťažké zastaviť. To sú slova pána Ľudského. Už v tejto fáze je nás ťažké zastaviť. Všetko sa robí v kuloároch za to, aby zastavili spoločnosť. To neznamená, že všetky informácie sa oficiálne povedia o tom, čo sa deje v pozadí, ale nie je to ľahká cesta a osobne si myslím, že už cez tú najťažšiu fázu sme prešli. Ako náhle ešte oslovíme trh elektronických búrz, potom už to bude nezastaviteľné. Lebo to sa stalo napríklad aj vo Vietname. Viete dobre, že v štáte Jharkhand bol hotový projekt,
prichystaný na podpis minister dopravy. Ale úradníci sú takí, akí sú. Bohužiaľ, všetci úradníci na svete sú si navzájom podobní a vieme dobre, že bez osobného záujmu alebo bez príkazu tej najvyššej osoby sa štáty neponáhľajú s realizáciou dosiahnutých dohôd. To bol prípad aj dlhodobo pripravovaného projektu, dokonca aj v tej jednej z tých posledných brožúr, tam aj bol vyobrazený ten projekt v Indii, že keď sa rokovalo so zástupcami spoločnosti Ranša, alebo Rancha, indického štátu Jharkhand, všetko bolo hotové a tak ďalej. A len tak shodou okolností na stole ministra dopravy sa objavili veci deň predtým, už keď Pajunický bol pozvaný na podpis mluvy a sa objavili nejaké takéto špinavosti na stole ministra dopravy a odkázal sa od podpísania zmluvy. Neznamená to, že tie projekty v Indii sú stratené, sú zamrazené. Proste vymenila sa vláda, že tesne pred tým, ako sa mala podpísať zmluva, bol tam druhý minister dopravy. Je to zamrazené, ono všetko má svoj čas, ja hovorím. Ale tak, ako pán Junický hovorí, predsa je potrebné sa orientovať na takých ľudí, ktorí sú otvorení. Viete, ono, prvýkrát, keď sa Arabi objavili v ekotechnoparku, tak tam boli so mnou. Predtým to nebol žiadny Arab. Aj keď nakoniec tá spolupráca začala s inými a pán Junický začal s jeho výsosťou, šejkom Mohamadom ibn Rashid al-Maktunom. Viete, že on je aj viceprezident a predseda vlády Spojených arabských emirátov, vládca Dubaja. A osobne on schvaľoval balík navrhovaných projektov tamojším ministerstvom dopravy, RTA. A medzi schválenými projektami je aj systém mestskej dopravy Skyway, celkovo dĺžko 15 km s 21 stanicami po celej trase. Otázka, kedy sa začne budovať? No, budeme sa pýtať na pána Junického, ale tá situácia nie je ľahká ani Spojených arabských emirátov. Ja som už informoval o tom, že naozaj veľa firiem tam tvorilo, strachovalo. Prestali sa budovať niektoré veľmi dôležité budovy, ktoré sa začali tam budovať. Čiže uvidíme. Pre nás našťastie nejaký veľký negatívny vplyv táto koronavírusová blbosť nemala. Budovanie inovačného dopravného klastera sa pokračuje, takže uvidíme. Čiže opäť na tieto veci, lebo boli propagované alebo boli uverejnené informácie z Indie, že sa tam neuskutočnili, aby ste vedeli po prípade odpovedať na tieto veci. Ale zdôrazniť to, že keď nebola India, teraz sú Spojené arabské emiráty, o mnoho väčšie veci sa tam dejú, ako by sa boli udiali v Indii. Čo sa týka informácií ohľadne o možných zdravotných rizikách, lebo aj tie boli na internete, samozrejme v negatívnom zmysle. Teraz som sa nestretol o nejakých možných zdravotných rizikách ohľadne magneticko-levitujúcich dopravných systémoch, aj keď viem, že boli urobené merania, boli urobené analýzy a nie všetko je v poriadku. Doteraz sa nejakým spôsobom neobjavili komentáry ohľadne Hyperloopu, aký to bude mať vlastne na tých cestujúcich, ktorí
Uvidíme, či sa ten projekt akože zrealizuje. Ale už o negatívnych zdravotných rizikách strunovej dopravy už sa objavili nejaké správy. Že ja dokonca ešte predtým, ako nejaké správy boli ohľadne technológie, bezdrôtovej technológie 5G. Samozrejme, že je potrebné sledovať aj tieto veci. A už teraz vieme, aspoň tí, čo čítame rôzne články aj z iných médií, že aj to 5G, proste už veľa vedcov nie bezdôvodne propagujú veci a veria v tom a sú dokázateľné niektoré veci, že toto žiarenie 5G bude škodlivé pre ľudské telo a prispieje k rozvoju mnohých závažných a nevyliečiteľných chorôb. To je fakt. Že do akej miery sa to bude rozširovať, je teraz otázka. Samozrejme do toho z hľadiska prepojenia internetového môže povedať v krátkej budúcnosti aj technológia Skyway, lebo umožňuje pomocou vybudovanej železničnej dopravy nielen prepojiť najvzdialenejšie sídla, miesta, také miesta, kde momentálne, ktoré nie sú dosiahnuteľné, ale my tým vieme proste rozšíriť vysokorýchlostný internet, jeho ďalšiu distribúciu bez poškodenia životného prostredia ľudského tela. To je veľmi dôležitý fakt. Čiže jednoznačne táto inovácia bude nakoniec implementovaná okrem iného. To bude závisieť aj od nášho postoja k tejto otázke. Zmluva inkaso nenávratných darov. To bude posledná otázka, ja si to aj poznačím. Na budúce budeme pokračovať. Opäť sú to všetky tieto body, ktoré sú tu napísané, sú čerpané z internetu. Ešte raz hovorím, že boli zozbierané tieto všelijaké komentáre, polopravdy, negatíva, ohováračky a tak ďalej. A momentálne veľmi úspešne sa čistí internet práve tým etickým tímom, ktorý bol zriadený pri holdingu, ktorý vlastne ten etický tím, tá etická skupina má za úlohu chce vyhľadávať takéto všelijaké ohováracké veci a čistiť internet. Želraj robíme akože inkaso nenávratných darov. To je tiež také manipulovanie s výrazmi, lebo investičný fond Skyward Community privádza finančné prostriedky od súkromných investorov, ako som už hovoril, na základe konvertibilnej pôžičky alebo konvertibilnej zmluvy na 4% na tie roky. To je alfa omega. Že už sa prispievateľi a investori, ako som už hovoril, rozhodnú nechať si tú zábezpeku a nečakajú na vrátenie po troch rokoch svojej investície, to je na ich rozhodnutie, lebo každý si tieto prostriedky môže vymeniť na požiadanie za akcie, za podiely spoločnosti, na požiadanie. To je veľmi, veľmi dôležité. Čiže nejedná sa tam o žiadne skonfiškovanie s možnosťou návrat, ale sú určité pravidlá. Ako som hovoril, zmluvy cez konvertibilné zmluvy sú uznávané všade vo svete. Veď sa v tej konvertibilnej zmluve je presne označená spoločnosť Skyward Community, čo je jeho úloha.
agent Gara, že je tam napísané o tej návratnosti po 3 rokoch. No, je na uváženie, že prečo je tam písaných tie 3 roky. Lebo predpokladá sa, že proste keď už tých investícií bude toľko, že z toho príjmu, ktoré idú na rozvoj etáp, spoločnosť predpokladá, že nebude veľa ľudí, ktorí si budú žiadať späť svoje investície. Že väčšina ľudí investuje s tým, že v budúcnosti chce to mať ako sociálny program pre svoje rodiny, že bude dostávať dividendy. Ale potom výhodnejšie proste predať už akcie na burze, keď budú. Ale v každom prípade je tá možnosť. Bola stanovená tá optimálna doba 3 roky, po 3 rokoch. Ak nepožiadam o to, že chcem byť spolumajiteľom a chcem byť zaregistrovaný v registri, tak po 3 rokoch bez všetkého môžem si vypýtať svoje investície späť. A tá budúcnosť určite buď priebehu 15. etapy, po 15. etapy. Môže to byť budúci rok, že to je v roku 2022 spoločnosť vyvedie svoje akcie na IPO, určite na initial public offering, na burzu. Potom sa budú obchodovať na rovnakej úrovni, s rovnakými podmienkami ako akcie, ja neviem, spoločnosti Microsoft, Apple, Ford, McDonald's a ďalších velikánov, medzi ktorými budeme aj my. Čiže správne vysvetľovať veci, pochopiť pojmy, pochopiť súvislosti. Ja si myslím, že na začiatku sme mali práve ten najväčší problém si usporiadať tie fakty, že tam bola certifikácia duševného vlastníctva, čo to má, aký to má dosah, alebo aký to má súvis práve s tým, že sa emitoval, že Global Transport Investment emitoval 400 miliárd akcií, že je to vlastne assets, majetok spoločnosti, na ktorú cez naše investície máme nárok, máme právo, časť majetku držať si pre seba. No a potom tie ostatné veci, ktoré sa budú týkať toho budúceho roku, uvidíme sami, osobne to prinesie. Pevne verím, že ako sme doteraz vedeli plniť tie úlohy, ktoré boli pred nami aj počas tohto koronavírusové hystérie, takisto ak dojde 3. vlna, 4. vlna, 5. vlna, že to spoločnosť prekoná a naozaj sa staneme spoločnosťou, ktorá po nejakom časovom období naozaj má tú ambíciu zmeniť situáciu vo svete. Na včerašom webinári Alexej hovoril kriminálne o zmene v oficiálnom vystupovaní, aj správy, aj rozhovory a ukáže to už najbližšie palivnický v príhovore ešte pred sviatkami. Áno. Buďme v kľude, veľa rokovaní. Palivnický je aj teraz, nie je v Minsku, je preč. Veľa rokovaní prebieha. Keby nebola prišla a korona, tak tento rok by bol super úspešný pre firmu z hľadiska už proste viditeľnosti tých podpísaných zmluv, že by sme sa boli zúčastnili výstavy v Berlíne, na Inotranse, potom na Expe a tam to malo byť veľkolepé. Vidíte, že
aj náhradný program bol, že si my urobíme vlastné malé expo v Šarži, len žiaľ Bohu, tie lockdowny spôsobili to, že ľudia nemohli lietať, takže ani tá malá výstava priamo v našom areáli v Šarži sa nemohlo uskutočniť. Ja vám ďakujem za to, že ste tu dneska boli so mnou. Vidíme sa opäť utorok o 20. hodine na webinári pre nováčikov. Ja vám dneska prajem krásny zbytok dnešného večera. Prajem vám veľa zdravia. Starajte sa o seba, o svoje rodiny. Vidíme sa utorok. Majte sa pekne. Dovidenia.